V agrokomplexe na výstavisku v Nitre sa v dňoch 25. až 26. októbra konal odborný kongres pre firmy a veterinárnych lekárov Nová veterinária 2014. Na kongrese sa zaregistrovalo viac ako 600 účastníkov a odprezentovalo sa tu vyše 60 firiem. Organizátormi kongresu je Slovenská asociácia veterinárnych lekárov malých zvierat, spoluorganizátori sú Slovenská hypiatrická asociácia a Združenie veterinárnych lekárov hospodárskych zvierat. Kongres organizátori slávnostne otvorili v sobotu ráno. Kongres bol rozdelený do 6 sekcií. V tých ponúkal prednášky špičkových odborníkov. Čo rozhoduje o tom, že na ktorom sa zúčastníte? Je to kto poriada ten kongres a potom aké sú tam témy a akí sú prednášajúci, takže hlavne podľa toho a téma, či sa jej venujeme v ambulancii alebo nie. A čo hovoríte na tento kongres? Veterinária bola vždycky dobre zorganizovaná, takže ja som spokojná. Takéto semináre sú potrebné, stále sú nejaké nové poznatky a hlavne tiež aj kvôli vystavovateľom. Čomu sa venujete vo svojej praxi? Drobným zvieratám. A čo očakávate teda konkrétne? Možno nejaké prednášky? Kvôli konkrétnym prednáškam som tu najmä kvôli neurológii. Problematike spoločenských zvierat sa venoval profesor neurológie Simon Plett. Ako vidíte, na tomto podujatí sa stretávajú veterinárni lekári z celého Slovenska, zo všetkých možných oblastí praxi, či už spoločenských zvierat, veľkých zvierat, alebo ľudí, ktorí pracujú vo firmách, vo výskume, vo vývoji. A nakoniec máme tu aj študentov Univerzity veterinárskeho lekárstva a farmácie v Košiciach. Je pre veterinárnych lekárov podľa vás zaujímavé zúčastniť sa na takejto akcii? Určite získajú znalosti, vedomosti, informácie, ktoré by iným spôsobom prístupné nemali, takže rozhodne áno. Kvalitný prednášajúci z oblasti neurológie, ktorá je veľmi významná pre veterinárneho lekára, ktorý sa dostáva do prvého kontaktu s takýmto pacientom. Neurológia nie je ľahká disciplína, ale keď sa veterinárny lekár ju naučí, tak už potom pracuje bez problémov. Prišiel som konkrétne kvôli téme neurologický problém malých zvierat. Kvalita prednášajúceho naplnila až predčila moje očakávania. Som spokojný a ďakujem organizátorom za takúto skvelú akciu. V sekcii hospodárskych zvierat si účastníci vypočuli prednášky profesora Maximiliana Šua z Univerzity vo Viedni. Významne k tejto téme prispel aj profesor Pavol Mudroň. First positive vote by the SCFCHA, the organization who is deciding the license to products of Permin was approved officially. Každý rok tu chodím, aby som sa dozvedel niečo iné. Mám ako kravy na starosti, ovce, takže vlastne som tu prišiel na tento hovädzí dobytok. Ale keďže chovám korytnačky a papagáje, tak som si odskakujem si, aby som to stihol. Mám to hneď oproti, že hneď idem aj na tie exoty sa pozrieť, aby som sa dozvedel niečo nové. Záujem o prednášky bol aj v sekcii exoty, ktorú viedol Alberto Barbon, veterinárny lekár. So one of the clinical signs when you have ascites, obviously you may have a quite severe celiomic distension, okay, like here in the picture, but sometimes it may be a bit more subtle, okay, you may not see that massive distension. Abnormal behaviors, abnormal body postures, aggression or unexpected aggression responses when you manipulate some portions of the anatomy. Liekovým terapiám u koní sa venovali Petr Ján a Martin Mihály. Tohto roku sme trošku zmenili náplň prednášok, pretože klasicky sa to robilo podľa jednotlivých ochorení alebo ochorení jednotlivých telových sústav a tentokrát sme sa začali venovať viacej farmakológii, na ktorú väčšinou nemáme dosť času, aby sme detailnejšie poznali účinky liekov u koní, pretože nie všetko sa dá preberať z jedného zvieraťa na druhého, každé má iné enzymové vybavenie, ináč reaguje na lieky, takže sme sa zamerali tentokrát na tú farmakoterapiu u koní. Na možné vedľajšie účinky, ktoré by nám mohli skomplikovať život a čo očakávať od tých liekov, ich účinok, či fungujú, či nefungujú. Čiže týmto smerom sme išli. Aj tá účasť tých ľudí ukazuje, že záujem je, to znamená, že aj tá organizácia je pomerne dobrá. Sám niektoré veci organizujem sám a viem, že je to veľmi náročné. Aj pre menší počet účastníkov to zorganizovať, takže klobúk dole pred tými chlapcami, ktorí dokážu až takúto mega akciu zorganizovať. Jasné, že chyby sa môžu vyskytnúť, ale sú naprosto tolerovateľné. Já se věnuji vnitřním nemocem koní a byl jsem pozván panem doktorem Mihálym
abych zajistil 2 přednášky. Velice dobrý dojem to na mě dělá. Hodně vystavovatelů, tam je to úplně srovnatelné. Já jsem byl na podzim před měsícem jsem byl na British Equine Veterinary Association. Když jsem přišel do toho sálu v Anglii, když jsem přišel do toho sálu, tak jsem si říkal, to je tak srovnatelné. To je velká akce, ta BEVA. A to je tak srovnatelné s tím. No. Tieto témy, ktoré sú tu dnes v sekcii kone, zaujali? Áno, pretože sú to veci potrebné a z nového pohľadu interpretované. Ďalšia sekcia bola venovaná problematike komunikácie pre veterinárne sestričky. Práve na vás je tá najväčšia zodpovednosť. Či ten klient bude spokojný alebo nebude spokojný. Nadávať na lekára nebude nadávať na vás. Alebo práve kvôli vám sa bude brať späť. Ako riešite veci iného človeka? Áno, niekto príde sa sťažovať, ja neviem, že liečba nezabrala, stratí peniaze, začne tam robiť chaos a urážať doktora pred tými ľuďmi čakárni a tak. Na ako on začne útočiť, ja by som nemal útočiť, hej. Ale mali by sme byť partneri, to je prvá vec, hej. To znamená fundovane reagovať na podstatné veci v tej danej komunikácii. To, keď niekto je agresívny, tak sú tam spojené emócie s tým, ale v tých emóciách, v tých slovách, ktoré on povie, je niečo, čo je faktom, hej. Síce som v praxi a už veľmi dlho, tak vždy je niečo nové, čo sa človek môže naučiť a v podstate zlepšiť si nejak svoju pracovnú činnosť, alebo ako by som to nazvala. Čo hovoríte na tohtoročné témy tohto kongresu? Komunikácia. Už som na jednej prednáške bola. Hovorím, vždycky je niečo nové, čo sa človek môže ponaučiť, čo môže priniesť do praxe, aj keď je v praxi veľmi dlho. Keď sa dostaneme k takým tým krízovejším situáciám, ako riešiť také krízovejšie situácie so zákazníkmi, tak to bude asi pre mňa také zaujímavejšie. Vzdelávanie musí byť kontinuálne a celoživotné, postgraduálne každého veterinárneho lekára. Na Slovensku to zabezpečuje samozrejme Komora veterinárnych lekárov, ktorá združuje veterinárnych lekárov ako celok, čiže vlastne v rámci celého Slovenska ako profesnú skupinu a jednotlivé asociácie, ktoré zabezpečujú a vlastne zlučujú alebo zoskupujú veterinárnych lekárov podľa jednotlivých druhov zvierat. Nová veterinária určite patrí medzi najväčšie akcie na Slovensku, čo sa týka vzdelávacích a samozrejme aj výstavných priestorov pre farmaceutické a distribučné firmy. Je to akcia, ktorá si myslím, že je alebo vedie ako prim v rámci celého Slovenska, čo sa týka veterinárnej pospolitosti. Ja zo svojho pohľadu zaiste hodnotím to veľmi pozitívne, pretože my ako vzdelávacia inštitúcia sme radi tomu, že veterinárni lekári sa vzdelávajú aj naďalej, teda majú poprovečné vzdelávanie a tým pádom si zvyšujú svoju kvalifikáciu. Vzhľadom na tú skutočnosť, že som v funkcii prakticky 8 rok, tak mám možnosť trošku aj hodnotiť tieto všetky podujatia, ktoré komora organizuje, aj tak trošku dozadu, ale myslím si, že tohtoročné podujatie je naozaj jedno z tých top, čo sa týka účasti samotných teda veterinárnych lekárov na ňom, ale čo sa týka organizácie, naozaj je to zorganizované s prehľadom, s aktuálnymi témami, aj s veľmi, by som, atraktívnymi prednášajúcimi počas celých týchto 2 dní. Obchodnú a spoločenskú hodnotu tomuto podujatiu priniesla aj prezentácia firiem. Svojou prítomnosťou významne prispeli k prepojeniu odbornej komerčnej sféry s veterinárnymi lekármi. Tak my už se účastníme zhruba 10 let, takže prostě navazujeme na nějakou tradici, kdy sem jezdíme a snažíme se nabízet naše zboží jak v Česku, tak na Slovensku. Je to jedna z najväčších akcií na Slovensku, takže máme možnosť prezentovať naše novinky, osloviť čo najväčší počet našich klientov a tiež dohodnúť sa s nimi na spolupráci na budúci rok. Radi sem chodíme a má to pre nás význam ako finančný, nejaký ekonomický a veľmi aj spoločenský. Dohodneme sa s firmami, kolegami na tom, že si nejaký tovar objednáme a ten tovar potom je objednaný na kliniky alebo na ambulancie. Zúčastňujeme sa tu preto, lebo sme dlhoročný partner Slovenskej asociácie veterinárnych lekárov malých zvierat. Je to pre nás jedinečná možnosť pred takýmto širokým publikom sa prezentovať, či už je to s novinkami alebo s našimi stálicami v sortimente, ukázať, čo máme nové a byť v osobnom kontakte naraz s veľa stálymi ako aj potenciálnymi zákazníkmi. Tie kongresy sú po väčšine alebo vždy sprevádzané nejakými špeciálnymi akciami, špeciálnymi zľavami, ktoré
sú lákadlom pre tých ľudí a jasné, tie biznisy sa tu darí robiť. Zákazníci chodí samozřejmě, jak stávající, kteří si dokupují například další licence, nebo noví zákazníci, kteří hledají software, ještě žádnej, nemají nějaké řešení, tak ty přichází s tím a uzavíráme nějaký obchod taky, nebo připravujeme nějaký obchod a podobně. Ja som prišiel vyslovene objednávky robiť, nakupovať na sklad, do ambulancie, na farmu. To je nejlepší způsob, aby ty lidi si mohli taky nástroj vzít do ruky, protože žádný katalog vám nenahradí ten pocit, který má ten nástroj, když ho držíte v ruce. Pro pružení nástroje cítíte, jak je to silný, není silný. To se nedá nahradit katalogem. Očakávame veľmi vysokú účasť a nestáva sa často, že na takom malom mieste stretneme takú veľkú koncentráciu našich kolegov. Ja by som chcel poďakovať organizátorom za perfektne zorganizovanú akciu. Chcel by som im poďakovať za to, že našli skvelé priestory. Sme tu už 4. rok a ja pevne verím, že sa im podarí udržať túto akciu. Je to akcia pre úzky okruh ľudí, vlastne veterinárov, veterinárne sestričky z branže. My ponúkame veterinárne liečiva, takže služby do praxe. Takže je dôležité prezentovať sa, stretnúť sa s klientami, kolegami. Sobotný večer sa účastníci kongresu stretli a zabavili na slávnostnom bankete. Novinkou na kongrese bola aj súťaž o najlepšiu firmu. Tu organizátori vyhodnotili na bankete. A ako hodnotia kongres samotní organizátori? Troška nám haprovala na začiatku registrácia, čo bolo možno spôsobené tým, že máme rekordný počet ľudí. Fakt to sme prekročili počty, ktoré kedykoľvek veterinária zaznamenala v rámci histórie. Účastníci sú spokojní, catering je stále dobrý, prednášky excelentné. Snažíme sa tie priestory tak nejako doladiť, aby to bolo stále lepšie a lepšie. Let it be. Ďakujeme pekne.